prvý čiastočne neznámy, druhý čiastočne neznámy. Ale prečo čiastočne neznámy, veď sme ich tu už raz mali? Pretože tebe osobne, Šaňo, zmarili dôkazy. A pozor, vystupovali pod falošnou identitou. Ešte nejaké otázky? Nie, ďakujem. Dobre, to stačí. Dobre, preto ich voláme. Malý, veľký a Nikolaj. A títo traja sú kľúčom k identite tajomného kalicha. A prečo ich nechytíme? Stačil by jeden... Pretože zmizli. No, čo kradli v dedine zeleninu a potom už nekradli zeleninu. Asi ju jedia. Wow, no tak to je krása. Má ešte niekto nejaké geniálne postrehy, alebo môžeme ísť ďalej? Prepačte. Ahoj. Ahoj, Julinka. Nechcem vás vyrušovať. Ale prosím ťa, ty vôbec nevyrušuješ. Budúca členka policajného zboru, nie? Aspoň uvidíš, ako pracujú starí, skúsení policajci. Ilo, prosím ťa, skús to tak trochu bez nátlaku. Čo? Ale však samozrejme, no prepáč, jasné, že aj, nemyslíš si, že si jediný v obraze, ja som jej otec, ja viem, aké to má ťažké. Ty si niekde sadni, len tak nezávisle pozoruj našu pátraciu akciu a možno to raz bude dobrý východiskový bod v tvojej kariére. Oci, ja som prišla, aby som... Čo? Chcela som ti... No? Chcela som ťa vidieť a už som ťa videla, tak ahoj. Prosím ťa, Kovač, zober to za mňa. Ja idem za ňou. Nie, poď. Poď si, nechoď za ňou. Nechaj ju tak. Nie, veď vieš, nováčik, vieme, akými štádiami si prechádzame, nie? Všetci sme si tým museli prejsť, no nie, chlapi? No. No a je lepšie nováčika nechať, nech sa trošku rozmyslí, vieš, nech sa na to vyspí, obzvlášť, keď to bude budúca policajtka. No nie? No, vieš čo?